Na vernisáži výstavy kovačických insitných maliarov, ktorí vystavujú v Starej radnici v Banskej Bystrici, sa okrem vystavovateľov Pavla Cicku a Pavla Hajka zúčastnili aj ďalší osobnosti kovačickej insity. Dôvodom ich pobytu na Slovensku je maľovanie veľkoplošného obrazu piatimi autormi. Maliari z Galerie Svetom umenia v Kovačici už mnohokrát robili obrazy väčších formátov, aj to sa im veľmi pekne darí. Tento obraz, ktorý budeme robiť na Slovensku v Poľnom Kesove v Nitre, je obraz, ktorý robíme pre úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Úrad pre nás Slovákov v Srbsku mnoho toho pekného urobí. Napomáhajú nás aj morálne, aj finančne. Máme veľmi peknú spoluprácu, takže je to na nejaký spôsob aj naša vďaka úradu pre všetko to, čo robia pre nás. Pokiaľ som sa dozvedel, tak ten obraz bude mať 2,80 m x 1,80 m a budete ho robiť piati. Vy ste jeden z nich, pán Glozík. Máte už nejakú predstavu, čo by malo na ňom byť za tú vašu časť? Áno, mám takú predstavu, vlastne takú ideu, ktorú chcem namaľovať na tom obraze, ponieważ sme prvý deň a ešte sme sa nechytili do neho. Vlastne chcem doniesť kus jednej rovine, kde žijeme, kde naši predkovia z týchto krajov odišli a my teraz cez obraz by sme to chceli tak jedným spôsobom vrátiť na Slovensko do krajine našich predkov. Takže moja téma je taká, že rovina, domčeky, aké jestvujú v Kovačici a to všetko, čo máme tam. Pani Husáriková, vy máte akú predstavu? Ja maľujem tradíciu kovačického ľudu, takže na každom obraze, ktorý sme dosiaľ maľovali spoločný, a už asi 7 raz som sa zúčastnila na takomto spoločnom obraze, takže navieky urobím to, čo maľujem aj stále, lenže témy sa rôzne, ale tradícia kovačického ľudu je znázornená navieky. Obyčaje naše, sviatke naše, krštenia, priatke, zimné detáliky a tak všetko to, čo sa mi páči, to maľujem. Som veľmi šťastná, že som zas v Banskej Bystrici. Šťastná som, že zas všetci piati budeme maľovať taký veľký, významný jeden obraz a že donesieme znova kúsok Kovačice z našej rovine, náš slovenský ľud aj zo Srbska. Znamená, že nestratili sme ani folklór, ani výslovnosť, ani nič. Ostali sme Slováci, akí naši pradedovia prišli tam ešte v 802. roku.